Po prednáškach som sa mala stretnúť s Dominikom. A tak som si dala zvlášť záležať. Blúzka bola nová a ja som sa tešila, že si ju dnes oblečiem. Na moje prvé rande. Prehrabávala som sa v skrini, ale nemohla som ju nájsť. Nervózne som pozerala na hodiny. Ak do 5 minút nevypadnem z domu, prídem na prednášky neskoro, čo prednášajúci neznášam. Pred 2 týždňami v tejto rubrike mojím hosťom bola herečka Zuzana Kronerová. O 2 týždne mám ďalšiu herečku, tentoraz z tej mladšej generácie hereckej, a je ňou Kika Mečková. Tak vítam ťa u nás v Žarnovici. Ďakujem krásne. No a začneme teda tým, že už som ťa šťastí teda predstavil, že si herečka a z tej mladšej generácie, ale odkiaľ si, myslím, odkiaľ pochádzaš, kde pôsobíš, ako trvalo, a potom sa dostaneme k ďalším veciam. Tak momentálne môjim takým trvalejším pôsobiskom Nová scéna, kde teraz skúšame muzikál Hairspray, ktorý bude mať premiéru v máji. Takže to je momentálne úplne ten najplnší úväzok, a popri tom sú samozrejme nejaké hrania s mojou kapelou plus nejaké natáčania aj na Slovensku, aj v Čechách. Čiže si aj speváčka, hej? Teda si naznačila, že teda nie len herečka, aj speváčka. Dobre, skočme teraz trošku do histórie, tvojej histórie. Ako si sa dostala a prečo ty a herectvo? A samozrejme k tomu patrí u teba aj spev. K herectvu som sa dostala veľmi zvláštnym spôsobom. Vyštudovala som síce konzervatórium, ale práve keď som mala 18 rokov, keď som bola v tom maturitnom ročníku, tak prišiel taký zásadný zlom, kedy doslova, ako z amerického filmu, som sa zrazila s režisérkou vo dverách, a ona vtedy práve robila casting do filmu Legenda o lietajúcom Cipriánovi. A ja som samozrejme o tom castingu počula, ale nejakým spôsobom nechystala som sa tam ísť, pretože vtedy na konzervatórium bolo mojou doménou práve spevácky odbor, takže som sa venovala naplno spevu. No a my sme sa stretli vo dverách, ona sa na mňa zrazu čudne zapozerala, ja už som meškala na hodinu, tak som vôbec nevedela, kto to je ani, čo sa deje, som im povedala, dobrý deň, prepáčte, ponáhľam sa. A ona, že túto chcem. Potom si ma zavolali do riaditeľne, na čo som nerozumela, že či som niečo urobila, alebo čo. A tam už sedela Mariana Čengel-Solčanská spolu s riaditeľom a so zástupcom, a ma oboznámili, že o čo sa teda jedná. Potom si Mariana spravila casting, z toho sme vyšli vlastne 2 dievčatá, zobrala si nás na kamerové skúšky, a po tej kamerovej skúške som bola vlastne tou hlavnou finalistkou ja. Mm-hmm. A práve Legenda o lietajúcom Cipriánovi bol taký ten štartovací moment. Potom nasledovali iné projekty, seriály, z ktorých asi ma ľudia najviac poznajú, to bol Panelák, potom Doktor dokonalý, Búrlivé víno, teraz naposledy to boli Rodinné prípady, takže presne Legenda o lietajúcom Cipriánovi bolo takéto memento. Ťa to nakoplo, ako sa hovorí, do tejto sféry, a predtým si ty nikdy neinklinovala k herectvu? Lebo zvyčajne tí herci, teda aspoň z detstva a v škole, boli práve tí neposední, práve tí zlí, práve tí, ktorí sa chceli pretrčať a byť stredobodom pozornosti? Nie, ja som práve, že vždy bola skôr taký introvert. Respektíve, ja som človek, ktorý má rád samotu, že si v nej dokážem oddychnúť, ale už aj v škôlke ja som skôr inklinovala k tomu, že založíme nejakú kapelu, ale herectvo nikdy nie. A hudba stále. Mm-hmm, hudba. No a teraz čo, dokážeš sa pri tom, keďže hráš a nehráš len nejaké dedinské divadla, dokážeš sa keďže si introvert, alebo teda sa považuješ za introverta, nerobí ti to problém? Už nie. Lebo paradoxne kameru mám veľmi rada a myslím si, že aj ona mňa, lebo je veľa hercov, je dôležité, aby sa herec a kamera nejakým spôsobom tolerovali, aby tam bol nejaký vzťah, pretože nie každé herecké umenie vyzerá dobré aj na kameru, a naopak. Je veľa ľudí, ktorí sú vynikajúci divadelní herci, ale na tej kamere to potom zrazu pôsobí úplne inak. A myslím, že v tomto mám ja to šťastie, že ja sa skôr možno niekedy v tom divadle viacej snažím zorientovať a pred kamerou sa cítim lepšie. Mm-hmm. Čiže skôr taká filmová, hej, viac vyhovuje. Dobre, niečo si teda spomenula, kde všade, ale povedz teda momentálne, lebo máš tých projektov viac, aj dnes napríklad robíš úplne niečo iné, ako teda zvyčajne, aspoň si myslím. Teda neviem, ale v čom všetkom a do čoho ešte ideš, alebo do čoho ťa ťahajú, myslím, do akých seriálov, akých filmov, akých najbližšie?
Tak momentálne sa snažím riešiť najmä českú sféru. To znamená, že... Teraz ty sa tlačíš tam, alebo opačne oni ťa tam ťahajú? Mám tam agentúru, ktorá ma zastupuje, ktorá patrične vlastne vždy, keď je nejaký casting, alebo ide sa točiť nejaký nový film, tak vždy som oslovená nimi na základe, nech idem na casting a potom sa už riešia všetky tieto veci. A teraz práve v procese riešenia jeden film, o ktorom v podstate ešte nemôžem nič konkrétne povedať, pretože sa to celé nejak tak kryštalizuje. Mm. Ale český. Áno, český. Uh-huh. Takže ja by som sa z toho veľmi tešila, ale pre mňa by to bola úplne nová skúsenosť. Uh-huh. A čo si ty tak najviac možno z toho svojho hereckého portfólia, ktoré si už máš za sebou, si tak považuješ? Ktoré to dielo, ktoré si spravila, je to divadlo, je to film, je to možno muzika, že tam si... Myslíš si, že tam si práve vynikla, zasvietila a to bola tvoja zatiaľ životná rola? Myslím, že tá úplne životná, na ktorú som fakt pyšná, čo bola úplne prvý kontakt vôbec s kamerou, bola som strašne mladúnka, ešte som vlastne nevedela, že čo sa deje, tak bol práve film Legenda o lietajúcom Cipriánovi, pretože to bola ako produkcia. Môj hlavný herecký partner, ako v podstate filmový priateľ, bol Poliak. Môj filmový otec bol Rus, veľká hviezda v Rusku, Alexander Domogarov. Plus vlastne hlavný hrdina celého príbehu, Marko Igonda. Tak v podstate hneď som bola hodená do vody, ale tak ono je to tak vždy, že buď človek začne plávať, alebo sa utopí, nech to nejde. A ty si sa každopádne neutopila. Ďakujem Bohu, nie. V tomto zmysle, samozrejme. Mňa napadá stále, mi tu chodí jedna myšlienka, keď hovoríš o lietajúcom Cipriánovi, teda filme, pretože pred rokom som mal teda tiež herečku z tohoto filmu, ale a je to teda naša bývalá, myslím, naša televízacká bývalá moderátorka Táňa Šúrova, ktorá tam mala, ale len teda nejaký štek, ako sa tomu hovorí, tak neviem. Táňa bola tvoja spolužiačka? My sme spolu vyštudovali konzervatórium, takže Táňu poznám. Aha. Aj vlastne počas filmu sme celú dobu boli spolu, takže... Tak to som sa ťa chcel spýtať, že či ste sa tam vôbec stretli na placi, že či ste mali nejaké natáčacie dni spolu a tak, že či ju náhodou nepoznáš. Tam sa vždy človek s niekým stretne, aj s pánom Brzobohatým som mala naozaj minimálnu scénu, kedy som okolo neho fakt iba prešla s plačom. A napriek tomu na tom placi, keď sa chystajú tie masky, lebo pri tom historickom filme je to náročnejšie, tak človek sa stretne aj s hercami, s ktorými primárne na tom placi nehrá. Nie, ale v ten deň točia, takže sa tam mocete okolo seba. Dobre, prejdime trošku na tú tvoju ďalšiu sféru, na teda hudbu, na ten spev. Tak čo máš ty nejakú svoju vlastnú kapelu, svoje vystúpenia? Máte názov? Máme kapelu, ktorá má názov KL Band z jedného jediného dôvodu. Sme tam dve speváčky, ja, Kristýna a Lucia. Vlastnú tvorbu momentálne nerobíme, robíme prebraté veci ako AC/DC, Deep Purple, Jimi Hendrix, Bryan Adams, ale sú to aj modernejšie veci, takže taký rokový nášup. Ja by som ťa skôr do takého niečo sladšieho. Lebo ja mám možno, že aj takú anomáliu, že keď rozprávam, tak ma niekedy nie ani počuť, alebo je to také veľmi také jemnúke, no. Keď spievam, tak veď preto... občas naozaj ten mikrofón nie je potrebný. Dobre, no a teda máte nejaké pravidelné vystúpenia? Ako chodíte? Mávame. Šňúry? Určite v lete hráme vždy. My radi hráme aj v podnikoch, alebo v podstate aj také nejaké akustické koncerty, lebo tie pesničky sa dajú krásne pripraviť. A takým našim stálym pôsobiskom je Pálenice za Nitrou, kde sú každoročne, sa tam konajú rôzne akcie, či už súkromné alebo aj pre verejnosť, takže tam paradoxne na to, aký je to druh podniku, sa tá roková hudba veľmi ujala. Dobre, na záver, čo ťa čaká najbližšie? Kde? Ťa treba môžu vidieť. Najbližšie ma čaká Hairspray muzikál na novej scéne. Uh-huh. V podstate od nejakej polky mája už bude môcť byť navštevovaný. Uh-huh. A popri tom ešte vlastne točenia, hokeje, spievanie, všetko. Počkaj, hokeje? Uh-huh.
To som teraz nepochopil. To nechápe nikto, veľa ľudí sa inak vysvetľuje, ale ja hokej milujem, je to môj úplne najobľúbenejší šport, keď budem mať trošku viacej času, tak by som ho rada si vyskúšala aj ja, ale zatiaľ som členkou Tipsport tímu, čo je vlastne priama spojitosť s našou najvyššou hokejovou extraligou. My sme v podstate, ja pred zápasom teraz na play-off spievam aj hymnu, pokiaľ sa dá, pokiaľ nie sú hráči poverčiví, lebo napríklad Nitra má zaužívané spôsoby a tak. Aha. Takže teraz žijem najmä hokejom a my sme takými pravidelnými účastníčkami zápasu. S tým, že vlastne aj si zaspievam, aj si môžem pozrieť dobrý hokej. Je tam síce trošku... Zahulákaš, áno, športovo myslím. Tak, ale pre mňa ako pre ženu je to krásny pocit, keď dostanem do pozoru celý hokejový štadión a ešte predo mnou stojí aj dve hokejové mužstva, sami muži. No, hľadia, ty si ten stred toho celého. Inak si ťa neviem predstaviť potom v tom hľadisku, ako tam hulákaš, skanduješ a mávaš zástavami. Tak my tým, že sme rovnako oblečené, že sme v podstate... priamo súvisiace s Tipsportom, tak my sme fanúšičky každého tímu. Mm-hmm. Ale tak ja osobne samozrejme, že ja mám svojho lídra v rámci hokejovej Tipsport Extraligy a myslím si, že tento rok sa im to už aj konečne podarilo, lebo už sa pár rokov držia na tých popredných priečkach. Aj keď neviem, no Nitra je tiež veľmi silný, super, tak uvidíme. Mm-hmm. Tak fajn, to som teda netušil, že sa od... Na začiatku rozhovoru, keďže sa od divadla dostaneme až k športu u teba, áno. Hej, tak, no dobre, každopádne som rád, že som ťa dostal, mohol teda vyspovedať trošku pred našou kamerou. Ja ti ďakujem, prajem ti teda do budúcna veľa teda úspechov na všetkých tých poliach, ktoré máš, či hudobné, či športové, či herecké. A ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem. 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 Ďakujem